Rejov syndrom. Čo? Rejov syndrom. Lukášek, pomôž mi. Neviem. Sve to bolo na strane 645 vo výcuce. 645? Rejov syndrom, no, spôsobuje ho. Spôsobuje opuch mozgu a je nebezpečný hlavne u detí. Na to sme prišli. Nie, neuvedomujete si, ako veľmi je nebezpečný. Má 30% úmrtnosť. 30? Preboha. No, spôsobuje ho kombinácia kyseliny acetylsalicylovej a chrípky. A preto je na krabičkách napísané, aby si ho ľudia nedávali počas chrípky. Veci neprišli na to ešte, prečo to tak je. Hlavne by sa nemal dávať deťom. No, dobre. A tak čo budeme robiť? Musíme priniesť manitou a budeme dúfať, že to mali dá. Dobre, vybavím. Diana, manitol, urgentne, pleskem, manitol. Potrebujeme. Urgentne. Lukáš, ty zatiaľ zbehni do labákov s jeho krvou. Ale večer už tam bola. Ja viem, ale zanesím ju ešte raz. Býva štandardom, že sa robia aj hepatálne testy v rámci základnej biochémie. Áno, to je pravda. Jo. A Rejov syndrom napadá aj pečeň, takže tie hepatálky tam budú zvýšené. Áno, dobre. Nech sa zamerajú na nepomer elektrolitov a abnormality vo fungovaní pečene, jo? Jo, okej. Okay. A ty ideš čo robiť? Ja si idem na šank. Ale večer ešte nám pomôž. Ale ty tu nepracujem, nepamätáš? Nemôžem pýtať manitol ani chodiť do labákov. Jergi, no tak. Ideme, Blesker. Díky. A ja si idem na šálu.